Odmáš ten sneh odtiaľto. Jak sa lepšie cítim. Neviem, čo následuje. Sa sem to mám ísť. Tak už sme pri moste. Už kokot, lebo zastanem a koniec. To hovoza ťa vytiahnem. To je fas. Podľa mňa my si vyberajme túto pravú variantu. Kúkaj, čo robí. Zapadol. Opa. Ale piču. Ale piču. Počkaj, to musíš nakamerovať. Pane, snad to nezapadlo. Arieli dcéra. Máš po kolená sneh. Pane, snad... Ani nič moc sa nestalo. Dali sme trošku, no príli som zrysoval. Ináč, kebyže zatúruješ, tak dostaneš sneh. Pozri sa, kokos, čo tu je. No počuj, aké lano máš dlhé? Kilometer. Nie, točia sa všetky 4, bez odporu. No. Keď jaký... Čo sa ti stalo? Peťo, ty máš aké oné koboj?